Myslím si, že ktokoľvek z vás by bol na mieste youtubera, by mu veľmi záležalo na tom, koľko pozretí majú jeho videá. Aj keď by nemalo, určuje to úspech daného tvorcu a môže to pôsobiť na jeho psychiku a rozhodnutia, ktoré vo svojej kariére urobí. My sa dnes pozrieme na troch youtuberov, ktorí naháňanie za číslami totálne prehnali. I just wanna see if a 50 caliber bullet can go through a book. I saw everything I love. I just joined the mod. What's poppin', guys? Back with another 3 a.m. challenge. As you guys know, my girlfriend Alexia just passed away. You burning in the summer while I'm bundled up in the winter. Začneme tragickým príbehom amerického páru, ktorý svoju tvorbu posunuli ďaleko za hranicu bezpečia. Verte mi. 20-ročná Mona Lisa Perez a aj 22-ročný priateľ Pedro Ruiz mali spoločný YouTube-ový kanál, na ktorom chceli preraziť do sveta. Tvorili na ňom hlavne vlogy, kde ukazovali svoj každodenný život a sem tam spravili aj nejaký prank, ktorý ale nebol nejako výrazný ani nebezpečný. Pedro si však chcel založiť svoj vlastný YouTube-ový kanál, pretože videl, že tieto vlogy nemajú taký úspech a nikam ich to neposúva. Chcel jednoducho silou mocou preraziť. Pred jeho prvým videom Mona Lisa dala na Twitter status, v ktorom píše niečo v zmysle, najnovšie video bude absolútny banger, ale bol to jeho nápad, nie môj, keby sa čokoľvek stalo. Už len toto je taký prvý red flag a značí, že to nebude úplne len také hociaké video. Pedro neskôr prezradil, o aké video pôjde a čo sa v ňom bude diať. Every week I'm gonna be bringing you guys new videos, crazy videos. I don't have much money, but it takes money to do the crazy stuff that I want to do. And I hope with doing this YouTube, I can build the audience, loyal audience that loves to see crazy stuff. I love doing crazy stuff just so you don't have to. To je podľa mňa veľmi klasická premisa zahraničného youtubera. Začnem robiť debilné, crazy veci, aby ste ich vyrobiť nemuseli, štýlu Jackass, ktorým bol inak on inšpirovaný. Ja mám rád takéhoto jedného youtubera, volá sa, že Whistling Diesel. Je to mladý chalanisko, ktorý je, že multimilionár a rozbíja auta, má obrovský pozemok. Kto ho pozná, vie, kto ho nepozná, choďte si ho pozrieť, ale dajte pozor, veľa vecí vás môže triggernúť, ktoré robí. Lenže neskôr prezrať, čo vlastne ide robiť v tomto svojom prvom videu. A ja by som vás na to teraz rád pripravil. I just want to see if a 50 caliber bullet can go through a book. I'm just not going to just set it and just shoot it. No. Prečo by mal streliť do knihy len tak? Veď to robilo kopec youtuberov už pred ním. Nie, nie, my to ideme posunúť ďalej. I'm going to stand behind it. Ja vám to pustím ešte raz. I'm going to stand behind it. Myslím si, že ďalej nemusíme ani pozerať túto ukážku. Postavil sa s hrubou knihou 30 cm od Desert Eagle, čo je 50 kalibrová zbraň, extrémne silná, ručná, poloautomatická pištoľ a jeho priateľka, ktorá bola tehotná a mali tam so sebou dcéru, z tejto zbrane mala vystreliť, aby zistili, či tá kniha zadrží náboj. Mona Lisa sa postavila pred neho, namierila na neho zbraň, vystrelila. A nasledoval už len krik, plač a šok. Pretože kniha nezastavila ten náboj a prešla skrz do hrude Pedra, ktorý skolaboval. Mona Lisa privolala prvú pomoc a niektoré zdroje tvrdia, že chalan bohužiaľ zomrel priamo na mieste alebo pri prevoze do nemocnice. Bol to absolútne stupidný, idiotský nápad. Ja neviem, ako mám reagovať na toto. Som si myslel, že na to budem pripravený, ale wow. Mona Lisa samozrejme dostala trest. 180 dní, z toho 90 dní si odpíkala vo väznici a 90 dní doma. Dostala doživotný zákaz držať strelnú zbraň a takisto dostala doživotný zákaz akokoľvek sa obohacovať z tohto prípadu. Po odpíkaní trestu uploadla na svoj kanál aj video s názvom Something to Say, ktoré bohužiaľ už je vymazané, ale podľa toho, čo som sa dočítal, sa v ňom ospravedlňovala, snažila sa nejakým spôsobom celú situáciu opísať, vysvetliť a posunúť sa ďalej. Toto však spôsobilo absolútny backlash, nenávisť, hate a negatívnu odozvu na jej celé videá a celý kanál. Čiže konec koncov dostali tú pozornosť, ktorú tak veľmi chceli, len úplne zvráteným smerom. Mona Lisa sa rozhodla svoju YouTube-ovú kariéru ukončiť a na internete sa odvtedy neukázala. Jej kanál sa dá stále nájsť na YouTube a má tam asi 5 videí, na všetkých sú vypnuté komentáre a myslím, že aj lajky a dislajky sú vypnuté. V akom
vesmíre je v poriadku normálne a bezpečné zobrať zbraň s ostrými nábojmi a namieriť ju na človeka? Kde je tá hranica? Ľudia niekedy vôbec nerozmýšľajú nad následkami. Ja som tiež za svoju tvorbu spravil kopec aj blbostí, aj debilných nápadov sme mali, ktoré mi teraz prídu cringe, ale v tom momente som tiež neuvažoval nad následkami za XY rokov. To rozmýšľanie nad následkami príde so skúsenosťami a s vekom. Keď máte nejaký super virálny nápad na video, najprv si ho premyslite a skúste ho prekonzultovať s vašimi blízkymi, že čo si o ňom myslia. Druhý youtuber má za sebou kontroverzií viac, ale jedna konkrétna je absolútne pritiahnutá za vlasy. Jason Matthew Eder tvoril videá na YouTube už od roku 2015. Tvoril preskúmavacie videá z rôznych lokácií, hlavne opustených budov, štadiónov, ale niekedy aj kancelárskych priestorov. Avšak nie vždy boli tieto miesta kompletne opustené a väčšinu zo situácií, ktoré sa v jeho videách diali, nastageoval a pripravil dopredu. V roku 2016 bol zatknutý v Otave kvôli nepovolenému vstupu na cudzie pozemky, ktoré polícia našla v jeho videách. Jeho prvý kanál bol kvôli tomuto incidentu kompletne demonetizovaný. Neskôr toho istého roku si založil kanál IMJ Station, ktorý mal dlhodobo a bol veľmi, veľmi populárny, kam reuploadol všetky videá okrem tých, za ktoré bol obvinený a zatknutý. To je riadny špekulant. Si predstavte, že urobíte 10 videí, za 3 vás zatknú, tak vy si urobíte nový kanál, reuploadnete tam len tých 7... Všetko je v poriadku, aké by sa nič nestalo. Ja občas sledujem jedného youtubera, ktorý tiež chodí takto preskúmavať veci, ale není to taký ten preskúmavací štýl, ako robili TV Twix, není to prehajpované a nehuláka sa tam. Je to kanál s názvom Shay alebo Shiej, chalanisko mladý, chodí väčšinou po východnej Európe a balkánskych miestach, navštevuje továrne a je to nelegálne, je to nebezpečné, ale je to strašne také prirodzené a raw a je to naozaj veľmi zaujímavé sledovať. Len on si stráži svoju identitu a identitu všetkých naokolo, kdežto tento Jason to robil ako veľkú, ukričanú, debilnú show, kde takmer všetko nafejkoval. Jasonovi sa s týmto kanálom veľmi darilo. V roku 2018 dosiahol takmer 2 milióny odberateľov a keďže sa mu darilo aj po finančnej stránke, rozhodol sa, že zoberie kamaráta, tiež youtubera, do Disneylandu, pretože to bol jeho detský sen. Keď prechádzali security checkom, musel odložiť svoj batoh a keď ním prešiel, ten batoh zmizol. V batohu mal kameru, SD kartu s nejakými videami, ktoré točili s chalanom. Začal obviňovať ochranku, že mu ten batoh ukradli. Začal byť veľmi agresívny, vulgárny, začal kričať a jeho kamarát sa rozhodol, že to celé bude livestreamovať. Dopadlo to tak, že bola privolaná polícia a Jasona chceli vyviesť s kľudom z Disneylandu, čo sa im chvíľku aj darilo, ale z nejakého dôvodu Jason začal byť ešte agresívnejší, ešte vulgárnejší. Policajt sa rozhodol ho zatknúť a prepustili ho na $1,200 kauciu. Po tomto incidente Jason nahral aj vlog, v ktorom sa sťažoval na celý Disneyland a hovoril, že ich bude žalovať, avšak to sa nikdy nestalo. Prišiel rok 2019 a Jason svoju tvorbu mierne pozmenil, pretože začal pracovať s menami zosnulých celebrít. Pamätáte si, bol taký trend, kedy všetci vyvolávali duchov a chodili na opustené miesta, kde pracovali s duchmi. No a Jason sa rozhodol, že to ide robiť, lenže dostal dosť veľký negatívny feedback kvôli tomu, že sa priživoval na aj nedávno zosnulých ľuďoch známych, ako napríklad na streamerovi menom Etika, ktorý mal psychické problémy a zobral si život. Jeho diváci mali pocit, že to, čo robí, není fair voči ľuďom, ku ktorým treba mať rešpekt. Situácie, ktoré som opísal doteraz, boli kontroverzné, boli zvláštne a možno si poviete, že dobre, tak chalanko je proste len dilino, však takých ľudí chodí po svete veľa. Kam týmto seruješ, smela si? Kam tým seruješ, smela si? Dôvod, prečo som však tohto youtubera zapil do dnešného videa, vám ustreli dekel. V roku 2020 Jason pridal na svoj YouTube video, v ktorom rozprával o tom, že jeho priateľka bola zabitá opitým vodičom, keď išla do obchodu. I never wanted to make a video like this, ever. Last night around 11 PM, I got a call from her parents telling me what happened. As you guys probably know, we had a channel together called Dream Team. We just hit 300,000 subscribers. Ja to nemôžem kúkať. Fejkovejšia reakcia už ani nemôže byť. Her dream was just to get 1 million subscribers and we were so
close to doing that, guys. After talking with her parents, we both agreed that I should post the remainder videos that we filmed for that channel. Zabijú ti priateľku a ty sa dohodneš s rodičmi, že bude správne uploadnúť tie videá, ktoré sme spolu natočili, kým žila ešte. Keď niekto uveril tomuto videu, tak podľa mňa je normálne, že empatiu má, že 0%. Akože sú takí ľudia, ktorí EQ nemajú vysoké, ale toto je, že... No ale počkajte, my tu ešte ostávame, pretože on o pár dní na to vydal video Saying my last goodbye to my girlfriend RIP. V tomto videu bol navštíviť miesto, kde sa stala údajná tragédia a oplakával tam pomníček s krížikom, jak pri cestách býva. Sranda však je, že sa našlo pár investigatívnych youtuberov, ktorí bývajú nablízko alebo poznajú tú cestu, chodia tadiaľ a nič také tam nebolo. Že by to bolo celé vymyslené? Posledná kvapka v tejto YouTube-ovej sérii, ktorú Jason spravil na základe svojej zosnulej priateľky, bolo video s názvom Dead Girlfriend Ouija Board Challenge at 3 AM Gone Wrong. To je, že extrémne brutálny názov videa. Čo ti dáva? Jasné, že tu máme aj ukážku. Čo ste si mysleli? What's poppin', guys? Back with another 3 AM challenge. As you guys know, my girlfriend Alexia just passed away in a tragic accident, guys. Toto sa nedá pozerať, že seriózne. I miss her so freaking much. A ton of you guys actually been commenting on my videos to talk to her on the Ouija board, guys. Ja by som mu takú najal. Ja toto nezvládam, takéto ukričaných ľudí, kurva, nevieš normálne rozprávať do tej kamery, musíš bliakať jak j***ty. A lot of you guys just want to hear one last thing from her, guys. So do I miss her so much. The last thing I actually said to her was, babe, can you pick me up some Popeyes before you come back? Nemôžem. Netrvalo dlho a jeho priateľka, ktorá bola tiež youtuberka, mala vlastný kanál, dokonca jeden kanál mali aj spolu, ho expozla, spravila na ňo video. Samozrejme sa rozišli, Jason premenoval ich spoločný kanál Dream Team na kanál s názvom 666, kde uploadoval iba gamingový content a nejaké reakcie. A v roku 2021 boli všetky jeho kanály zrušené a on sa z internetu stratil, avšak chcel žalovať YouTube. Bohužiaľ sa nič také nestalo. Neviem ani, čo vám mám k tomuto povedať. Ja by som mohol spraviť, že polhodinovú reakciu len na toto jedno ukričané video, ale hovorím vám, že po tom videu by som musel na mesiac ísť do nejakej exotickej krajiny a tam ležať pod palmou a piť z kokosu, lebo... by som to asi neprežil. Zaujímalo by ma však, že či boli dohodnutí oni dvaja, alebo sa to stalo random a oni to spolu nejako nekonzultovali, lebo vyzeralo to, že on chce v podstate vypromovať ten Dream Team kanál najprv, ktorý mali spolu, potom sa to niekde zvrtlo. Každopádne to bola totálna hovadina a reťazová reakcia zlých rozhodnutí. Yusef Erakat je jeden z OG youtuberov, ktorí na platforme YouTube preslavili prank koncept videí. Tvoril videá už od roku 2011 a jeho prvotná tvorba spočívala v tom, že natáčal fitness videá, jeho progres, jeho cestu, tipy, rady a tak ďalej. Popri fitness tvorbe začal viac a viac robiť také vtipné skeče, ktoré reagovali na jeho kultúru, na jeho zázemie a na miesta, v ktorých vyrastal. Tieto skeče sa stali veľmi populárne a pritiahli mu kopec nových divákov. Najsilnejším konceptom, ktorým si však potvrdil svoj úspech, boli už spomínané pranky. Vďaka ním dokázal získať viac ako 10 miliónov odberateľov a cez 2 miliardy pozretí na jeho videách. Najkontroverznejšie z jeho videí bolo fake rape experiment a najsledovanejšie Spider-Man in real life, ktoré má cez 170 miliónov pozretí. Jeho videá sú stále dostupné na jeho kanáli FuseyTube, môžete si ich pozrieť. Vďaka jeho videám sa z neho stala naozaj veľká hviezda a bol niekoľkokrát nominovaný na Streamy Awards, čo je také americké ocenenie pre internetové osobnosti. Jeden rok sa mu to dokonca podarilo aj vyhrať. Bolo však vidieť, že táto sláva, pozornosť a peniaze nevplyvajú úplne dobre na Fuseyho psychiku a na rok sa z internetu stiahol. Po roku sa vrátil s vlogom, kde oznámil, že ide robiť obrovský festival, ktorý má konkurovať Coachelle. To je jeden z najväčších hudobných festivalov na svete, ak nie jeden najväčší v Kalifornii. DJ Khaled, as your Palestinian brother, your Arab brother, I need you to DJ this event. Drake, I heard you're in LA this weekend. Will Smith, we need you. Jaden Smith, we need you on stage to perform Icon. And now,
We're gonna have all the biggest artists in the world in one arena and everybody in the world watching, and we're spreading positivity and love and a positive message. Keď som toto počúval v podcaste u Adama 22, mi to prišlo veľmi pritiahnuté za vlasy a dá sa povedať, že nemožné. Ja si pamätám, keď sa toto dialo a sledoval som to skrz iné kanály, ktoré si z toho robili srandu, H3H3 napríklad, alebo iDubbbz, tí ho dosť rozoberali v tomto období. A keď prišiel deň D, to bol veľmi ťažký deň pre Fúziho. Žiadna z oznámených celebrit neprišla. Neprišlo tam ani toľko divákov a fanúšikov a celý festival bol zrušený kvôli nahlásenej bombe. Toto všetko spôsobilo, že Fúzi mal jedno zo svojich prvých verejných mentálnych zrútení. All my money into this event, and I did it for free. My accountant said, Yusuf, where are you gonna make your money? I said, that's not a problem to me. Po tomto fiasku sa opäť stiahol na 9 mesiacov z internetu a keď sa vrátil, vyzeral byť odhodlaný, plný sily a energie. Začal vydávať videa opäť z fitness prostredia, oznámil svoju vlastnú fitness aplikáciu, pripravoval sa na zápas v boxe, ktorý celý dokumentoval a diváci z neho mali pocit, že je naozaj pripravený dosiahnuť svoje ciele. Zrazu objavil, že existuje niečo ako IRL streamovanie. Veľmi sa mu v tom darilo, získal cez 33 000 subov, ktorí mu priniesli nemalé peniaze každý mesiac a na každom streame mával cca 7000 divákov. Jeho streamy boli veľmi príjemné, jasné, že boli aj prehrotené v mnohých situáciách, ale sám sa vyjadril, že niektoré situácie musí jednoducho prehrotiť, aby to bolo zaujímavé pre toho diváka. Na jednom streame sa to však všetko zvrtlo a myslím si, že to bol taký bod zlomu v jeho kariére, kedy to išlo celé do sračiek. Fúzi bol na letisku, pretože čakal na svoj let a stretol slečnu v jednom z letiskových barov. Tá bola mierne pripitá a dali sa do reči. Bavili sa spolu, bola to príjemná konverzácia, obidvaja spolu flirtovali. Fúzi dával najavo, že je internetová celebrita, že má peniaze. Slečna bola opitá stále viac a viac, až sa mu priznala k tomu, že bola obeťou obchodu s bielým mesom. Fúzi na to reagoval, že ho táto téma zaujíma, že nech mu o tom povie viac. Dokonca jej poslala aj nejaké peniaze, aby ju podporil, keďže mala, myslím, že malé dievča, o ktoré sa sama starala. Dokonca jej Cash App účet pozdielal aj medzi svojich divákov, že keď ľudia chcú, nech nepošlu do nej DM-u, ale nech pošlu nejaké peňažky jej. Poviete si, že to je veľmi krásne a príjemné a že sa Fúzi dobre zachoval, že využil pozitívne svoju komunitu. Avšak sa tento stream začal trošku zvrhávať stále viac a viac, pretože stále viac a viac sa dotýkali jeden druhého, stále viac a viac sa boskávali, až prišlo na moment, kedy obaja odišli zo záberu kvôli tomu, že idú kúpiť nejaké snacky. Jediné snacky, ktoré však kúpili, vytiahli Fúzi mu z nohavíc. Fúzi sa vrátil a takto reagoval na svojom streame. Fúzi si však okamžite uvedomil, že toto veľmi prehrotil a snažil sa to uhrať, že to bol iba joke, že srandoval. To sa mu však nepodarilo a internet ho za to začal dosť linčovať. I'm lying, by the way, it's a joke. It's a huge joke. Tento incident ho určite dostal do nekonečnej negatívnej špirály. Avšak ho to ani nezastavilo, pretože touto kontroverziou si prilákal ďalších nových divákov a dokonca dostal aj deal s novou streamovacou platformou Kick v hodnote 15 miliónov dolárov. Ja teraz úplne som nepochopil tomu, že či on ten deal dostal a podpísal, alebo musel nejakú dobu streamovať na tom Kiku a až potom ten deal dostane. Viete túto informáciu? Budem rád, keď ju napíšete dole do komentáru. Každopádne Fúzi začal streamovať na Kiku, ale jeho streamy boli čím ďalej tým viac kontroverznejšie. Vo viac prípadoch aj vyfackal ľudí, ktorí boli na jeho streame a väčšinou to boli o dosť mladší ľudia ako on, myslím, že on má nejakých 33 teraz, takmer sa pobil z Island Boys, čo sú títo dvaja panáci počmaraní, tak s nimi mal nejaký konflikt. Jednoducho celá jeho kariéra sa začala rútiť veľmi nepredvídateľným a zlým smerom a mal okolo seba ľudí, ktorí sa mu snažili pomôcť. Na jednom streame povedal, že prestal brať lieky. Jeden stream bol samozrejme posledná kvapka. Mal nejakú hádku s človekom, ktorý ho pravdepodobne doxoval. To je vyhľadávanie a publikovanie osobných informácií, čiže ako keby porušovanie GDPR na internete. Ako keby teraz, ja neviem, na nejakom streame začnem hlásať osobné informácie ľudí. Fúzi mal s týmto človekom telefonát, kde sa mu vyhrážal smrťou, že ho podreže, že ho dobodá a podobné veľmi nebezpečné veci, ktoré sa nedajú brať ako sranda. Neskôr na tom streame zavolal políciu na samého seba s tým, že je držaný
vnímaný ako rukojemník a že majú ľudia okolo neho zbrane, že niekto má prísť a že ho má zabiť. Tí policajti prišli a on začal byť na nich agresívny a skončilo to celé tým, že ho zatkli. Keď som sledoval príklady týchto videí a streamov a vecí, tak mi ho prišlo strašne ľúto, lebo bolo vidieť, že je chorý v mnohých situáciách, ako keby to ani nebol on. Na jednu stranu hlása, aký je pozitívny, praj druhým ľuďom a bude ti dopriané a takéto spirituálne a duchovné krásne veci a na druhú stranu vyfacká týpka, zavolá na seba políciu, kričí do telefónu a bez trička, telefón hádže o zem niekde na ulici. Povedali by ste si, že takto jeho príbeh končí, avšak 3 mesiace dozadu vydal na svoj YouTube kanál video s názvom The King is Back. Je to v podstate promo video na jeho návrat na platformu Kick, kde je však prezlečený ako Joker, ktorý utekol zo psychiatrickej liečebne, nechá tam vybuchnúť auto a celé video sprevádza maniodepresívnym smiechom. Ja som teda vôbec nemal dobrý vibe z tohto videa, aj keď viem, kam tým videom smeroval a čo ním chcel docieliť, prišlo mi dosť strašidelné. Avšak po tomto videu zmizol z internetu a nikto nevie, čo s ním je. Dúfam, že nezobral svoje psychické zdravie na ľahkú váhu a išiel ho riešiť. Aj v minulosti, tuším, dvakrát bol na takýchto nejakých pobytoch, ktoré ho dali dokopy. Pevne verím, že má okolo seba ľudí, ktorí mu pomáhajú. Tak toto boli 3 príklady youtuberov, ktorí prekročili hranicu, aby ponaháňali nejakých extra fanúšikov a nejaké extra views a výrazne sa im to vypomstilo. Sám viem, aké nepríjemné je, keď zrazu nemáte takú pozornosť a toľko views na vašich videách ako predtým a všetko dávate za vinu sebe. Vie to byť veľmi toxický self-talk a viem, že netreba veľa, aby ste spravili sériu zlých rozhodnutí a zlých krokov, keď ste v takomto štádiu a v takejto pozícii. Zároveň by som ťa chcel poprosiť, ak náhodou máš ťažké obdobie ty, alebo poznáš niekoho v tvojom okolí, kto si prechádza ťažkým obdobím, rozprávajte sa o tom. Či už s kamarátmi, blízkymi, alebo s učiteľmi. A ak vás nedokážu vypočuť, tak určite môžete osloviť odborníkov, napríklad v IPčku vám anonymne a s láskou pomôžu. Hotovo, vybavené. Budem rád za tvoj pohľad na túto tému. Ak si našiel na nete niečo zaujímavé a chceš, aby som to spracoval do videjka, určite mi daj vedieť. Pozri si predošlé video tohto typu a pre viac obsahu skontroluj môj Instagram. O, ak zvažuješ kúpu nejakého jarného alebo letného oblečenia, určite čekni Foodshop a daj tam kód SLANCY10, dostaneš zľavičku. Ďakujem za sledovanie a my sa uvidíme budúci týždeň.